Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant z Basta Digital. Okrem toho som Google Certified Trainer pre špecializáciu Google Business Profile. A ak sa chcete so mnou prepojiť na niektoré zo sociálnych sietí, tak najjednoduchšie cez LinkedIn alebo Twitter. Dnes si prejdeme, tak ako vždy, kľúčové novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné mesiace alebo za posledné obdobie. A potom takú širšiu tému, opäť ako vždy, vždy vyberáme nejakú tému, ktoré sa venujeme viacej do hĺbky. A dneska to bude taký extrakt, ako keby sme robili sirup alebo jam z marketingových predpovedí na rok 2023. Viem, že už je marec, webinár mal byť vo februári, to už možno tiež bolo neskoro. Ale ešte stále máme začiatok roka, čiže ešte stále to nie je úplne nerelevantné pozrieť sa na to, čo si myslia rôzni ľudia z celého sveta o tom, čo v marketingu v roku 2023 alebo teda v digitále bude dôležité. Potom odpoviem na otázky, väčšinou ich veľa nie je a sa všetci tešia na záverečný kvíz, takže ten bude takisto. Poďme na to. Novinky z marketingu v digitálnom svete. Ja by som chcel, aby ste najprv vy napísali mne, čo si myslíte, že sú novinky, ktoré stoja za zmienku alebo také tie, čo vnímate ako najdôležitejšie, a dať mi to vedieť alebo odpovedať môžete cez slido.com, napíšte tam 30 min alebo si naskenujte tento QR kód a ja sa vás pýtam, čo sú kľúčové novinky v online marketingu za posledné mesiace. Takže odpovedať môžete cez Slido. Verím tomu, že niekto sa podelí, vidím, že už niekto píše. Máme tu vyše 40 ľudí, takže určite sa nájdú nejakí dobrovoľníci, ktorí sledujú dianie v digitálnom marketingu a ktorí napíšu nejaké veci, tak som čakal, že to bude hneď prvá vec, čo niekto napíše, bude umelá inteligencia. Máme tu aj niečo ďalšie, čo si myslíte, že je dôležité? Uvidíme, píšu ešte nejakí ďalší ľudia, takže počkáme na to. A udiali sa aj iné veci, tak verím tomu, že alebo sú v pláne aj iné veci, tak verím tomu, že niekto napíše aj inú vec. Product review update. OK? To je asi update Google. Vyhľadávania sa myslí týmto. A AI napísal niekto ďalší. Uvidím, či ešte niekto sa rozpíše, alebo vás nebudem trápiť a ukážem vám, aké novinky si myslím, že ja si myslím, že sú zaujímavé. A Blue Sky, áno, to je... Tú novinku som zachytil, hoci neviem, či je dôležitá ešte, ale zachytil som ju. Blue Sky je nová sociálna sieť, ktorá je... ani neviem, ako ju definovať, ale je nejaká multiplatformová, alebo že nie je závislá, tak ako sú Instagram, Facebook a teda. Dobre, trošku mi to vypadáva. Monitor, poďme na to. Novinky, čo som vybral ja, som si naštudoval nejaké články, newsletter, ktoré odoberám, alebo náš firemný chat, kde si zdieľame novinky. A prvé, čo som zachytil a zaujalo ma celkom, bolo, že na slovenskom trhu zverejnila organizácia IAB, aké boli výdaje do internetovej reklamy 2020 až 2022. A vidíme, že medziročne došlo k narastu, síce malému, ale narastu o 3% medzi poslednými dvoma rokmi. Predtým ten narast bol oveľa väčší. Zrejme kvôli pandémii sa prostriedky reklamy veľa presúvali do digitálu. Teraz bol mierny, 3%. Tu je to aj rozbité na detaily aj v tom článku, ktorý keď si otvoríte z prezentácie tento dole, ten link, tak nájdete tam viacej informácií. A sú tu aj to, že ako to vyzeralo prvý pol rok, druhý pol rok. Zaujímavé bolo, že druhý pol rok bol ten rast menšie pri viacerých aj pokles, že vlastne až tak ten druhý pol rok do 2022 sa nezväčšoval. Tuto vidíme rozdelené po kanáloch, čiže vidíme, že niektoré kanály zaznamenali, alebo teda do formátov reklam v digitále niektoré dokonca zaznamenali pokles. Napríklad display reklama, okrem videa, kde je ale tých prostriedkov minutých najviac. No a vidíme, že teda vývoj bol rôzny. Pre mňa celkom potešujúce, keďže je to moja obľúbená téma alebo obľúbený formát reklamy, že najväčší rast v 2022 zaznamenala digitálna audioreklama až 46%, hoci celkovo tá audioreklama tvorí veľmi malý podiel na celých tých výdavkoch v digitále, len niečo okolo 1%, ale ten narast teda tam bol najväčší. To je zaujímavé, čiže pokiaľ ste audioreklamy v digitále ešte neskúšali, tak vedzte, že viacerí to začali skúšať, keďže tam bol rast. To bola prvá novinka. A druhá novinka,
je, že čo sa mi zdalo celkom užitočné pre ľudí, ktorí sa zaoberajú aj vyhľadávaním Google. Google ukázal trocha pod kapotu to, ako vlastne sa dajú optimalizovať jednotlivé vizuálne formáty. Vo výsledku vyhľadávania, tuto je to schematicky nakreslené, takto vyzerá stránka výsledkov vyhľadávania a tam sú jednotlivé prvky a ku všetkým z nich Google ukazuje vlastne návod, ako sa tam vlastne dostať, respektíve ako ten element vo výsledkoch vyhľadávania správne použiť na svojom webe Google Search Central. Čiže napríklad tuto vidíme konkrétny textový výsledok, každý prvok, ako sa volá, ako ho vlastne viete ovplyvniť. Ten návod veľmi zrozumiteľný ku každému prvku vyzerá zhruba takto. Čiže máte presne napísané, čo máte spraviť, plus nejaké odkazy. Ani neviem, že či to je ako novinka, ako fakt to nie je, že výsledky vyzerajú takto, hoci sa stále menia a inovujú, ale novinka je to, že to vlastne Google celé zverejnil, čiže je to ako kedysi vlastne sa snažil ľuďom tú snahu optimalizovať výsledky vyhľadávania im nejakým spôsobom ich zabraňovať, tak teraz ten prístup je trochu vo veľa smeroch aj opačný, čiže ukazuje Google vlastne, že ako to urobiť celé dobre, čiže to je zaujímavý článok, zaujímavá vec. Veľmi zaujímavé pre mňa bola vec, ktorá sa týka Google Analytics 4. V posledných mesiacoch ste počuli strašenie z rôznych stran a možno, že aj z mojej strany alebo z strany môjho kolegu Daniela, že Google Analytics 4 vlastne preberie opraty v lete 2023. V júli vlastne pôvodná verzia v Google Analytics alebo Universal Analytics prestane fungovať, čiže prestane sa zbierať dáta. GA4 je od Google jediná alternatíva, samozrejme existujú na trhu aj iné. No a teda to veľké strašenie, že by ste si to mali zapnúť a tak ďalej, končí nakoniec tak, teraz končí, berte s rezervou, ale Google vlastne ponúka, ani nie, že ponúka, ale dokonca nastaví Google Analytics 4 za vás, pokiaľ to tak neurobíte. To znamená, že ak máte Universal Google Analytics a nemáte v tom istom vlastníctve vytvorený Google Analytics 4, tak vedzte, že sa tam tá štvorka sama vytvorí. Sama neznamená úplne sama, ale Google to vytvorí za vás. Dokonca aj s nejakým základným nastavením konverzií alebo publik. Som si neni úplne istý, ale nejaké základné nastavenie tam bude. No a čo môže znieť ako dobrá správa, ale keby ste sa tým hlbšie zaoberali, tak zistíte, že viacerí odborníci na analytiku vám povedia, že to nie je určite dostačujúce, aj že prečo to nie je úplne správne. Čiže vy toto môžete vypnúť, keď to nastavenie nechcete. Nájdete to v Google Analytics, kde sa to dá vypnúť, alebo jednoducho vygooglite, alebo keby ste našli, tak sa ozvite. Ale dá sa to vypnúť, keď o to nemáte záujem, alebo si štvorku nastavujete sami, alebo to za vás robí niekto iný. Ak v tom istom vlastníctve štvorku vytvorenú nemáte, tak to Google urobí automaticky. Mohla by vystávať taká otázka, že prečo zrovna takýto akože veľmi priateľský krok od Google vidíme, a keď sme sa nad tým zamýšľali my u nás v agentúre, alebo sme si čosi o tom čítali, tak zrejme je to výsledkom toho, že vlastne Google nie je spokojný s tým, ako veľa ľudí si vlastne tú štvorku Google Analytics 4 spúšťa, vytvára a teď. No a to môže byť samozrejme z rôznych dôvodov, lebo to nie je také jednoduché urobiť. No a vidíme za tým trochu obavy od Google, že vlastne niektorí majitelia webov, ktorí do Analytics možno ani tak často nechodia a duplom nie v potom, ako im vlastne tam poklesli dáta, pokiaľ správne implementovali cookie listu a tak ďalej, tak vlastne Google má obavy, že možno, že niektorí ľudia prestanú Analytics aj používať, čiže je to možno aj toto je jeden z tých dôvodov za tým celkom zaujímavé. Keď som zapýtal na tie najdôležitejšie novinky, ktoré vnímate vy, tak 4 z vás odpovedali, z toho 2 ste napísali, že umelá inteligencia, takže tu vidíme, že je to možno taký hlavný buzzword v poslednom čase, čo sa vlastne rieši nie len v oblasti digitálneho marketingu, ale aj v oblasti marketingu, aj v iných oblastiach sféra, v médiách, novinári riešia a tak ďalej. Umelú inteligenciu, tak a sme svedkami vlastne pretekov dvoch gigantov, Google a Microsoft. No a ja som tú novinku nazval, že Google má BART, Microsoft má Bing a Google má o 100 miliard menej. Takto vyzerá umelá inteligencia alebo chat s umelou inteligenciou od Google alebo
by chcel vyzerať, pretože ho ešte v úvodzovkách nikto nevidel, ale Google pod tlakom Microsoftu vlastne sa snaží čo najskôr toto spustiť, čiže niečo podobné ako veľmi známy ChatGPT na steroidoch. Toto je to, čo Google chce, aby mal, tak toto prezentoval vlastne Google na nejakej konferencii alebo nejakom evente. Čiže napíšete, čo vás zaujíma, a umelá inteligencia, ktorá je schopná konverzovať, tak vám urobí research internetu v odzovkách a napíše vám nejaké správne odpovede alebo to, čo ste hľadali. Oveľa známejšie nám je to, čo používa Microsoft, ktorý už nejaký základ ChatGPT, čo je ten hype, ktorý sme všetci toho svedkami, implementoval nielen do vyhľadávača Bing, ktorý je väčšinou slovenskej populácie nepoužívaný, pretože väčšina slovenskej populácie používa Google, ale Bing implementoval do svojho vyhľadávača takýto konverzačný chat. Tuto je len ukážka. Vy sa môžete, keď pôjdete do Bingu, sa môžete prihlásiť, aby si získali prístup k tomuto, k tejto vychytávke, k tejto umelej inteligencii. Dokonca môžete aj zvýšiť šancu, že ten prístup dostanete skôr tým, že si predvolíte vyhľadávač Bing vo svojom prehliadači ako by default. A ešte čosi, keď spravíte, už som zabudol, čo stiahnete si Bing appku do mobilu alebo niečo také, môžete to urýchliť, lebo aktuálne je na to tzv. Čakačka. No takto to tu Microsoft prezentuje, že to funguje, čiže zadáte tam nejakú informáciu a umelá inteligencia poskladá informácie z internetu a vám to vlastne v zrozumiteľnej podobe naservíruje. Vy môžete sa pýtať ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Tu je ukážka, že od nástroja Marketing Miner, ktorý zverejnil vo svojom newsletteri, že vlastne ako sa dokáže značka dostať do tej odpovede umelej inteligencie, čiže oni sú nástroj na rôznu dátovú analýzu v oblasti marketingu. Jednu z tých vecí, ktorú Marketing Miner dokáže, je analýza kľúčových slov. A keď sa skúšali pýtať vlastne Bingu niečo ohľadom analýzy kľúčových slov, ako sa robí hromadne, tak vlastne umelá inteligencia odpovedala. Jedna z tých odpovedí, ktorá tu bola, bol Marketing Miner. Čiže to je možno niečo, čo bude trápiť ľudí z oblasti marketingu, špeciálne ľudí, ktorí sa zaoberajú optimalizáciou pri vyhľadávači, ako sa vlastne do tej odpovede dostať, čo urobiť, aby ma vlastne ten chat odporúčal alebo navrhoval. To je niečo, čo dneska ešte nie úplne každý vie, alebo takmer nikto nevie, ale predpokladám, že až tak veľa sa nezmení. Čiže musíme mať weby také, aby dokázal nejaký robot v úvodzovkách ľahko ich pochopiť. Čiže nič nové v podstate. No a pre Google to znamenalo to, ukazoval som, ako vyzerá ten BART od Google. Vtip bol v tom, že ten systém BART urobil už pri demonstrácii na konferencii nejakú faktickú chybu, čo spôsobilo, že firme Alphabet, ktorá je vlastne Google, zastrešuje všetky produkty Google, tak klesli akcie o 7% a stratili 100 bilión dolárov, alebo vlastne 100 miliard dolárov v slovenčine. Čiže celkom prúser. No, pri Google ešte chvíľku ostaneme, lebo Google má aj nejaké nové vychytávky. Poďme sa na ne pozrieť. Vychytávky, táto konkrétne sa týka Google Map, kde vlastne s pomocou niečoho, čo znie veľmi sofistikovane, čo Google používa, všelijaké nejaké, neviem, aké neurónové siete, čo ja viem, teraz si vymýšľam, ale niečo toho typu už som zabudol presne, čo to je. Využíva na to, že vie vlastne takto simulovať, viete si približiť nejakú budovu. Nedá sa to urobiť úplne v každom meste, iba v zopár väčších, ale dokážete si vlastne takto približiť nejakú budovu a si ju pozerať v rôznych častiach dňa, čiže ako vyzerá večer, ráno a tak ďalej, a tak ďalej. To je celkom pekná ukážka. Tu sú už také, ktoré sa týkajú aj marketingu. Google Lens som už viackrát ukazoval, ale vlastne viete si odfotiť čokoľvek na svete a vyhľadávať napríklad takýto koláčik, kde ho predávajú blízko mňa, alebo takisto zaujímavé, odfotíte si nejaké šaty a napíšete, že chcete také niečo, ale v zelenej farbe. A Google vám ponúkne. Na to potrebujete Google appku a Google Lens, toto už funguje aj na slovenskom trhu a vo vašej appke to bude fungovať. A niečo, čo sa mne obzvlášť páči, keďže Google Business Profile je niečo, čomu sa ja venujem
viac do hĺbky, tak je toto naľavo, volá sa to Live View. Namierite telefón na mesto a ukazuje vám priamo pomocou rozšírenej reality aj konkrétne obchody, ktoré tam sú, či sú otvorené, aké majú hodnotenia a tak ďalej. Úplne rovnaký princíp využíva Google aj na tomto druhom príklade, keď sa vám pomáha orientovať v termináli letiska napríklad. Čiže takéto veci čakajme v blízkej budúcnosti. Novinky som prešiel a už viac nebude kvôli tomu, že viac času chcem venovať tej téme, a to extrakt z marketingových predpovedí na rok 2023. A ešte vám dám dva typy na články, minimálne dva. Prvý je o tom, ako vlastne umelú inteligenciu ChatGPT vie použiť človek, ktorý robí nejaké PPC reklamy. Veľmi dobrý článok na LinkedIn od Alexa Velinova. Odporúčam, tých príkladov, ktoré tam boli zaujímavé, veľa. Páčil sa mi prieskum konkurencie, ktorý vidíme tu, kde si vlastne môžeme napísať názov nejakého produktu a nech vypíše konkurenčné produkty k tomu produktu aj s počtom hľadaní, s URL-kou na detail produktu a tak ďalej. Čiže takéto informácie dokážete veľmi ľahko získať. Čakajte samozrejme, že tam môžu byť nejaké chyby, ale tie viete rýchlo odhaliť. To sa mi páčilo tiež, tento príklad, nazval to Alex, že teda tieto dva príklady nazval, že niečo také ako poradca na telefóne, alebo ako keď bola súťaž kedysi milionár. A to znamená, že povedzme, že robím v agentúre, bavím sa s klientom a spýta sa ma, dobre, aké sú, neviem, formáty banerov, ktoré potrebujete odo mňa dodať, a tak sa môžete spýtať umelej inteligencie, tá vám to povie, alebo dĺžka videa, ktorú potrebujete odo mňa a tak. Čiže toto sú veci, ktoré hrávo ChatGPT zvládne, prípadne tu, že aká je priemerná cena za klik v nejakej krajine, takéto veci dokážete ľahko získať. Veľmi prekvapený som bol, alebo teda nepoviem to takto, že veľmi prekvapený, ale že aj na Slovensku dokáže vzniknúť obsah s veľkou pridanou hodnotou na túto tému, a konkrétne od našich kamarátov z agentúry Boosters, ktorí na svojom blogu spísali takisto veľmi zaujímavé využitie ChatGPT v oblasti PPC, a to bolo napríklad, tu je niekoľko príkladov, ktoré som odscreenshotoval. Jeden z nich bol synonyma k nejakej téme, keď potrebujete nájsť. A prípadne, no hej, toto sú takisto asi synonyma. Prípadne krátke texty, ktoré môžete dať umelej inteligencii. Ešte skrátiť nejaké produktové popisy. A veľmi pekné bolo, že vlastne dokázali ukázať, že aj dokáže vlastne ChatGPT navrhnúť štruktúru nejakej Facebook kampane. Pekne prehľadne v tabuľke. A tých príkladov tam bolo ešte viac. Mne sa veľmi páčilo, keď položili otázku ChatGPT, že biznisovú otázku, kto v poisťovni rozhoduje o nákupe služobných aut. Hej? A tak odpoveď bola viac ako uspokojivá, že manažer flotily, kto iný môže takýto nákup ovplyvniť, a manažer financí, vedenie poisťovne, oddelené obstarávanie a tak ďalej, tak ďalej. Čiže keď sa nejakej téme nepohybujete, veľmi ľahko viete získať nejaké vodítka. Prípadne, toto bol takisto veľmi pekný príklad, kde vlastne ChatGPT navrhol publikačný plán na celý rok, a páčilo sa mi, že vlastne využíval nejaké špeciálne dni, ako napríklad február Valentín, v máji Deň matiek. Všimnite si, že sú to akože nezmyselne nazvané tie dni, kvôli tomu, že je to slovenčina a ChatGPT ešte asi úplne nevie niektoré veci ľahko spracovať, ale že veľmi uspokojivé, nemyslím tým, že to by som copy-pasteoval nejakému klientovi, ale na inšpiráciu veľmi fajn. No a ešte posledný tým náčlenok, predtým ako prejdeme k tým predpovediam alebo k tým extraktom z marketingových predpovedí, tak je článok, ktorý som videl v newsletteri Mareka Šulika, ktorý sa volá Marš, odporúčam sledovať. No a tento článok, on tam spomínal teda nejaký zdroj, veľmi ma prekvapil, aj celkom mi to prišlo prínosné, a bol to článok od spoločnosti Thinkbox, kde vlastne bol graf z očakávaniami marketérov o nejakej situácii, a to konkrétne o tom, že koľko ľudia trávia času na sociálnych sieťach a že čo bola vlastne realita. Bolo vidno, že toto boli očakávania,
kde povedzme, že TikTok očakávalo, že 35%, teraz neviem čoho presne, asi času či čo. Aha, či koľko percent ľudí išlo na TikTok za posledné 3 mesiace. Není to podstatné až tak úplne, skôr ma zaujalo to rozdiel medzi realitou a očakávaním. Čiže marketeri očakávali, že TikTok 35%, realita 17%. Téma toho bolo, že podceňovali zabehnuté sociálne siete, ako je napríklad Facebook alebo YouTube, a naopak nadhodnocovali nové sociálne siete, ako je napríklad TikTok alebo Snapchat. Zaujímavé celkom podľa mňa. Zdroj tých grafov je tam ešte viacej, odporúčam si ten Thinkbox otvoriť. Dobre, skontrolujem čas, máme 7 minút, no tak to som si nechal dosť málo času na ten extrakt z marketingových predpovedí, ale poviem vám, ako som na to išiel. Pozrel som si články, vygooglil som si články s marketingovými trendami na rok 2023 a keď som videl, že tento web, túto značku poznám, tak som si otvoril. Pozrel som si takto 9 článkov a zaujíma ma, či mi môžete povedať, čo podľa vás, ktorý buzzword sa v marketingových predpovediach na rok 2023 vyskytoval najčastejšie. Ktorý podľa vás? Odpovedať môžete cez Slido, slido.com, kód udalosti 30 min, čiže alebo naskenujte QR kód, zahlasujte, počkám tam aspoň na zo 10 hlasov, je váš vyše 50, takže už teraz. Takže prosím, zahlasujte, nech máme nejakú výpovednú hodnotu tejto štatistiky, ja vám potom ukážem realitu. Zatiaľ, kým budete odpovedať, máme 6, máme 9 odpovedí, tak poviem, ako som na to vyšiel, zhruba. Prečítal som viac ako 9 článkov, ale 9 mi stalo za to, aby som sa nimi zaoberal. A z tých 9 článkov som si vypisoval všetky možné trendy, predpovede, ktoré tam odzneli. A som si vlastne pri jednotlivých článkoch písal, aha, tak tento je o AI, tento spomína napríklad influencerov a tak ďalej, tak ďalej. A potom som si spravil z toho takú peknú štatistiku. Máme tam už 20 odpovedí. Tak ja za chvíľku, za 5 sekúnd zverejním aj to, že ako to bolo a čo. Som zvedavý, že čo ste si teda mysleli vy. 23 tam máme, fajn, tak už to zverejním. AI, no nie je to pravda. AI nebolo najviac spomínaným buzzwordom v marketingových predpovediach, ale krátke videá TikTok, YouTube, Shorts, Instagram, Reels bolo najčastejšie spomínané. AI bolo vysoko, ale nevyhralo túto mini štatistiku. Ja hovorím, že vychádzal som z 9 podľa mňa celkom fajn článkov, ktoré keď som preštal, som posúdil, či sú podľa mňa dobrej kvality alebo nie. Je možné, že keby ste prečítali vy nejakých iných 9, tak AI tam bude, ale takto to vyšlo. Čiže TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, krátke autentické videá, to bolo najčastejšie spomínané. Druhé najčastejšie takisto nebola AI, ale boli to niečo ohľadom influencerov a mikroinfluencerov. Vysvetlím za chvíľku aj dôvod. AI bola až tretia na úrovni, ale aj iných vecí, ako napríklad svet bez cookies, ochrana súkromia a tak ďalej, a tak ďalej. Vám tam dám ďalšie veci v prezentácii, uvidíte. Ja teraz niektoré z nich ukážem, ešte máme stále nejaký čas. Nejdem teraz podľa toho poradia, ktoré bolo najčastejšie spomínané, ale budem ukazovať rôzne citáty z tých článkov, ktoré som o predpovediach čítal, čiže taký extrakt vám urobím, alebo takú prehliadku. Dáta a súkromie. Čo sa mi veľmi páčilo tým, že vlastne dnes máme oveľa menej dát v dispozícii vďaka GDPR a svet bez cookies, alebo teda cookies musia ľudia schvaľovať. A páčilo sa mi myšlienka z webu Forbes, z ich článku s predikciami na rok 2023 v digitálnom marketingu, kde autor článku povedal, že si myslí, že veľa inzerentov a zadávateľov reklamy svične z cielenia pomocou cookies alebo nejakého remarketingového na cielenie kontextuálne, čiže cielenie podľa kontextu. To znamená, že keď ste na webe o cestovaní, tak sa vám ukáže napríklad reklama na cestovnú kanceláriu. To sa mi zdalo ako celkom fajn, pretože to kontextové cielenie začalo byť také možno, že až podradné pri všetkých tých možných sofistikovaných cieleniach, ktoré máme. Toto nie je ukážka kontextového cielenia. Čítal som si článok zrovna jeden z tých o marketingových predpovediach a ukázala sa mi reklama na fitness centrum v Devinskej Novej alebo predajňu fitness potrieb v Devinskej Novej Vsi, hej, čiže absolútne mimo, ani sa o tú tému nezaujímam. Čiže keby tu bola relevantná reklama, to je to kontextové cielenie. Pekné bolo, súvisí to takisto s dátami, že už sa deje aj niečo také, že Amazon zaplatí $2
mesačne niekomu, keď bude súhlasiť s tým, že ho monitoruje. Čiže mne to prípada podobné, ako keď idem do Lidlu a vidím ľudí, ktorí natrčajú mobilný telefón, nechajú si ho naskenovať apku, aby sa im pripočítali body, čiže Lidl si takisto kúpuje takto vlastne tých ľudí, že im dá nejaké bodíky, aby ich mohol trackovať. Že podobne sa bude diať aj v digitále, napríklad Amazon to robí, spomína to článok Brandwatch, zaujímavé podľa mňa celkom. S tým, ako vlastne prichádzame o cookies alebo rôzne dáta na cielenie reklamy, tak na webe e-consultancy padla taká myšlienka. Nemyslím si, že bolo niekedy v minulosti tak dôležité pre biznis, aby si starali o svoje vlastné dáta, ktoré majú o ľuďoch, to znamená e-mailové adresy a teď rôzne typy telefónne čísla a tak ďalej a tak ďalej, na to, aby ste vlastne s tými zákazníkmi mohli komunikovať. Drum, takisto jeden z tých webov, ktoré považujem v oblasti marketingu za dôveryhodné, respektíve majú marketingovú súťaž, ale bol tam článok o tom, čo sa bude diať marketingu v budúcom roku a myslia si, že začnú viacej brať značky do úvahy kanály ako e-mail, SMS marketing, aby vlastne sa nejakým spôsobom re-engage, neviem po slovensky povedať, aby takto vlastne sa spojili znova s tými zákazníkmi a dosiahli nejaký opakovaný nákup. Čiže kanály ako e-mail marketing, SMS marketing, kontextové cielenie, veľmi zaujímavé. Ďalšia kategória, rozpočty a peniaze. A tu bol z VARC, čo je marketingu známa organizácia z Veľkej Británie, graf o tom, že ako marketeri očakávajú, že sa bude vyvíjať zmena v rozpočte. Čak čo bolo zaujímavé, že relatívne veľa vzrast, očakávanie bolo, že vzrastie performanceový rozpočet, ale aj brandový, čiže obidva, ani jeden z nich nebol taký, možno by ste čakali, že neviem, že ľudia prestanú investovať do brandu, budú začať viacej investovať do nejakého performancu, kde sú tie návratnosť ľahšie merateľná, nič také marketeri neočakávajú. Zároveň ale čelia tomu väčšina šéfov marketingu alebo CMOs, že im vlastne rozpočty sú osekávané, zhruba 74% marketerov tomu čeli a vlastne musia stále zodpovedať viac a viac otázky o nejakej návratnosti investícií a tak ďalej. Čiže keď sa to deje aj vám, že vám osekávajú rozpočty na marketingu, vedzte, že to nie ste jediní na svete, ale je to možno tak vo väčšine prípadov. Väčšina marketerov, to bol zase iný prieskum, kde sa pýtali 600 majiteľov agentúr alebo 600 ľudí z agentúr, tak väčšina z tých marketerov verí tomu, že dokazovať nejakú návratnosť klientom bude kľúčové preto, aby ten rozpočet vlastne mohol rásť. Čiže také niečo sa dá čakať na všetkých frontoch. A to sa mi páčilo, som to dal, hoci to nie je trend. Či ste niekedy počuli o špagety prístupe v marketingu, to je taký ten prístup a páčil sa mi aj tento tweet. Za to, že to robí niekto iný, ešte neznamená, že to je akože, že to nie je nejaká supermarketingová stratégia pre vás zrovna. Čiže čokoľvek budete vidieť v trendoch a predpovediach, tak to ešte neznamená, že by ste to mali zaradiť do svojej marketingovej stratégie aj vy. To, čo rezonovalo veľmi v tých predpovediach na rok 2023, bol autentický obsah. To som videl takmer v každom článku naozaj, ale z rôznych uhlov pohľadu, keď sme sa bavili o influenceroch alebo o krátkych videách, tak všade sa to spomínalo. Autentický obsah, čiže obsah od zákazníkov, žiadny modely, modelky, ako vidíme pri tejto značke, fashion značke Aerie, kde je zákaznička na ich oficiálnom profile, alebo tu, takisto tá istá značka, ale z iného zdroja. Žiadne modelky, ale autentické, autentický obsah. No a tým sa presúvame rovno k influencerom, kde pokiaľ ste s tým ešte nezačali, tak vedzte, že nad influencer marketingom bude uvažovať asi väčšina marketérov v roku 2023. Tento graf to podčiarkuje, kde vidíme, že sociálne siete, to sme sa už naučili používať, 90% marketérov s nimi pracuje v marketingu, ale to, koľko ľudí pracuje s influencermi, stále rastie. Toto sú US data, hej, čiže slovenské budú asi o niečo nižšie. No ale vidíme, že to rastie oveľa prudšie ako tie sociálne siete, ktoré už sa dostali asi na vrchol. Čiže influencer marketing je niečo, čo ak ste ešte v roku 2023 možno ani neplánovali, tak možno, že
na čase. No ale čo sa pri tých influenceroch opakovalo stále, a to som videl naozaj, že opäť takmer v každom článku, kde sa o nich pojednávalo, bolo, že zabudnite na tých háčkových a poďte riešiť proste menšie ryby a viac content kreatorov alebo tvorcov obsahu ako influencerov. Kde si influencer vypýta, nejaké veľké meno influencer vypýta $10,000, počul som teda, že na Slovensku ten tá suma bežná od ačkového influencera je 6 tisíc za nejaký jeden kus obsahu, čiže nejaký storka post, tak mikroinfluencer vás bude stať oveľa, oveľa menej a možno, že pár stovák alebo nízke tisíce, alebo mu dáte zadarmo nejaký produkt, čiže toto napríklad Shopify dal do svojej predpovede. Dokonca, že to môžu byť vlastní zamestnanci firmy, zákazníci alebo nejakí nišoví experti. Čiže vidíme, že sa tá istá vec sa v každej predpovedi, ktorú som videl, vyskytovala. Tu je ukážka z Shopify, čiže žiadne umelkované fotky, ale... I wanted to do something different with my son other than going to Target every day. Čiže obsah tohto typu, žiadne extra super... graficky spracované, ale veľmi autentický obsah. Jeden taký prívlastok som tam videl opakovane, toto môžem posunúť. Zaujímavé bolo aj to, že pri mladej generácii, povedzme, že od 18 do 34, až 30% ľudí podľa HubSpotu odpovedalo, že sa cítia ako tvorcovia obsahu, čiže aj bežní ľudia, ktorí si možno, že ako influenceri nehovoria. No a tento graf som to kvôli tomu, že sa mi celkom zdalo to, čo tam v ňom odznelo a to, že aj influencerom začína viacej záležať na tom, ani nie na tej finančnej stránke tej spolupráce, ale na tom, či je to relevantné vlastne pre to publikum. Čiže viac možno, že sa oplatí vyberať si influencerov, ktorí sú tak povedať z toho vášho fachu. Veľmi rezonovalo aj toto a nazval som to zodpovednosť a hodnoty. Nejaká etika alebo hodnoty spoločnosti na nich bude záležať viac ako kedykoľvek. Predtým videli sme v tomto roku viaceré príklady, napríklad Patagonia alebo Lego, ale je to niečo, čo som opäť videl opakovane. Čiže žiadne... Toto bola ukážka, ktorá ma takisto nadchla, keď robili prieskum v oblasti športového oblečenia, že čo boli tri najviac zobrazované príspevky na sociálnych sieťach za rok 2020, tak bolo vidno, že všetky tri z toho sa týkali nejakej spoločenskej zodpovednosti alebo nejakej ukážke tváre spoločnosti alebo hodnot spoločnosti. Tu majiteľ značky Columbia, ktorý sa vzdal svoje výplaty kvôli tomu, aby mohli jeho zamestnanci mať svoje výplaty v pôvodnej výške, tak to bol najengageovanejší obsah na sociálnych sieťach za celý rok, čiže je to niečo, čo vám dokáže priniesť aj pekné čísla. Toto video preskočím, ale v prezentácii si ho pozrite, lebo je vtipné a je to ukážka toho, že aj takéto kreatívne kampane sa dajú robiť ukazujúc nejaké hodnoty. A tu sú ďalšie značky v predpovediach od 99 Designs, ktoré si potom pozrite a ja sa ešte presuniem k AI a to video vám aj ukážem, kde vlastne sa pojednávalo o tom, že na webe e-konzultancy, že TikTok vlastne predstavil spôsob, akým dokáže niekto tvoriť video bez toho, že musí nejako extra mať na to nejaké technické zručnosti, tak umelá inteligencia a firmy, ktoré sa ňou zaoberajú, tak budú ponúkať tvorcom vlastne možnosti vytvoriť video bez toho, aby ho museli naozaj nasnímať, ako to je v tejto ukážke. Tu vám ukážem. Dúfam, že to bude dobre vidno. A kde len zadáte takisto ako do Midjourney alebo iných umelých inteligencií, čo chcete v tom videu mať a rovno sa to generuje, ako v tomto prípade. Čiže kde si poviete, ktorý objekt tam nechcete mať, ako to má vyzerať to mesto, aké tam má byť filter napríklad. Čiže tu napríklad vytvorenú záhradu a vyberáte si z toho, čo tam vytvorené a vlastne potom sa to dá rovno použiť ako video. Takže bez toho, že musíte naozaj niečo natáčať. Tak, môžeme ísť ďalej asi. Čiže aj takéto veci sa dajú robiť už dnes a
A podľa tých predpovedí budeme vidieť stále viac a viac nie takýchto akože, že poďme sa pohrať s umelou inteligenciou, ale biznis, aplikácií. Napríklad nástroj, ktorému poviete, nech vám povie 50 nápadov na obsah na sociálne siete, aj vy iba si potiahnete k sebe, ktorý vás zaujíme, čiže rôzne takéto veci. Z oblasti marketingovej automatizácie boli ďalšie veci, ktoré sa spomínali ako predpovede. Viacej sa budeme sústrediť na signály a nie nejaký behavior, čiže nejaké interesy. A aj kvôli tomu, že nebudeme mať toľko dát, ale aj kvôli tomu, že to je možné a budeme chcieť byť efektívny. Signálom sa myslí nie správanie, ale to, že nám naša cieľovka dá svojim správaním vlastne vedieť, že čo chce. Čiže to je niečo, čo si môžeme predstaviť pod slovom signál. Poďme sa dostať k tej téme, ktorá bola najčastejšie spomínaná vo všetkých predpovediach, a to sú krátke autentické videá a generácia Z. Čiže ak robíte videá, a ak si už pochopili, že majú byť čo najkratšie, tak ich nechajte krátke. Tuto je to prídavné meno short, snappy content, čiže toto bude trendom na všetkých sociálnych sieťach, TikTok, Instagram, Reels, YouTube Shorts. S rýchlym tempom, ľahko konzumateľné. To sa spomínalo vo všetkých. Tu je ukážka z nejakého konkrétneho profilu na sociálnej siete. Ukážka toho obsahu, ako sa myslí. Čiže žiadny vyumelkovaný, ale veľmi autentický. Myslíte na to, že ľudia majú viac tendenciu sa prekliknúť preč, keď vidia obsah, v tomto prípade konkrétne sa myslí video, ktoré je profesionálne zostrihané a spracované. Čiže toto komunikoval vo svojej predpovedi Forbes. Čiže nemusíte sa vôbec hanbiť za to, keď váš obsah bude robený presne tak, ako to robia dneska veľa značiek na sociálnych sieťach, čiže mobilný telefón a iba jednoduché spracovanie. Google, jedinýkrát, čo spomínam v predpovediach, ak sa nemýlim, to je prvýkrát, na svojom webe Think with Google spomína, že nemáme sa snažiť generáciu Z, čiže súčasných mladých ľudí, preniesť do nášho sveta, ale stretnúť sa s nimi v ich svetoch, v sociálnych sieťach, ktoré používajú oni. A k tomu doplním takéto niečo, takýto typ obsahu. Čiže vidíme, že ani video od Google nie je nejaké extra brutálne vyumelkované, ale súvisí s tým, čo vlastne Google spomínal vo svojej predpovedi, čiže dostať sa do ich sveta. A pekné bolo aj to, uvedomiť si, že generácia Z nie je práve že tá ďalšia generácia konzumentov, ale už teraz je to generácia, ktorá má peniaze, tu sú spomínané nejaké americké cifry, ale podstatné je v tom, aby sme to nebrali ako stále, že sú to deti, ktoré nikdy nebudú, alebo že tak skoro nebudú mať peniaze a nakupovať. Zaujímavé bolo aj pekný trend, ktorý je rastúci, kde vlastne mladá generácia nemá rada, keď cíti, že niekto sa snaží jej niečo predať alebo ponúkať nejaký produkt, chcú viacej možno niečo, čo môžu zažiť. Krátke videá, ktoré ich budú chytať, dokonca som videl v nejakom, aha, to je konkrétne v tomto, že kvôli tomu, že sa boja dnes toho strašidelného sveta, tak majú radi niečo, čo je motivačné a skôr svetlé farby. To sa mi zdalo ako fajn. Vidíme, že už niektoré platobné systémy ponúkajú aj špeciálne platobné karty pre generáciu Z, čiže tú generáciu netreba opomínať. Trendy, v trendoch sa spomínalo aj to, že TikTok sa bude snažiť čo najviac sprístupniť svoj reklamný systém, tak ako dnes my vlastne na Slovensku ho nemáme vôbec dostupný, tak sa treba pripraviť na to, že to už asi nebude úplne dlho trvať a aj možnosti cielenia, ktoré TikTok ponúka, tak sa budú stále viac zdokonalovať. Tu vidíme nejaké, ja nemám popravde poňatia, že aké možnosti cielenia na TikToku v reklame sú, pretože v našej agentúre sme TikTok reklamu pre žiadného klienta ešte nerealizovali, ale tu sú nejaké vypísané, čiže tie možnosti cielenia budú asi podobné ako na ostatných sociálnych sieťach a budú sa stále zdokonaľovať. AR a VR. To sa mi páčilo, preto som to dodal, že QR kódy asi nie je niečo, čo je najvzrušujúcejšie úplne pre všetky značky, možno pre tech z firmy áno, ale pre fashion značky možno nie, čiže virtuálna realita
alebo rozšírená realita tohto typu, namierite telefón na nejaký konkrétny výklad a ukáže sa vám tam nejaká vec navyše, ako napríklad tu nejaké kvety, ceny, prekliky do e-shopu a tak ďalej a tak ďalej. A to je druhýkrát, čo spomínam Google v predpovediach. Čiže nie len na QR kody. Mne to prišlo zaujímavé kvôli tomu, že som niekde v hlave mal, že aha, tak QR kody, to je finálna destinácia pre prepojenie kamenného a digitálneho sveta, ale AR a VR sú asi s podobným účelom. Audio obsah, síce sme videli, že prostriedky do audio reklamy rastú, ale nebolo to úplne, že najvyužívanejší typ reklamy, ale audio obsah sa spomína vo veľa súvislostiach. Čiže je to niečo, čo by sme mali možno, že začať zvažovať. Zo všetkých článkov, ktoré som čítal, najviac sa im páčil tento Brandwatch, čiže odporúčam, keď si chcete prečítať aspoň jeden. Všetky neodporúčam čítať, aj keď by ste sa na ne doklikali z mojej prezentácie, ale by vám hlava vybuchla, lebo je to ťažké čítanie. Tento Brandwatch webe sa mi páčil asi najviac. Pozriem sa, či sú máme nejaké otázky, alebo nie. Máme nejaké otázky. Toto asi nie je otázka. Otázka je, či bude Google penalizovať texty od ChatGPT. No, tak to je zapeklitá otázka kvôli tomu, že dnes ani nie je jasné, že či vôbec Google vie odhaliť texty od ChatGPT zároveň, ale ani nie je spoločenská zhoda na tom, že či by ich nie, že mal vedieť odhaliť, ale že či by nemali byť texty od umelej inteligencie špeciálne označené, aby ich ktokoľvek vedel odhaliť. Tak, už len kvôli hrozbám, ako je dezinformácie a podobne. Čiže odporúčam na tému ChatGPT a tejto problematiky si vypočuť podcast Buzzworld od Peťa Šeba a Gaba Nadia. Nájdete na všetkých platformách, ktorí sa tým zaoberali do hĺbky a celkom to bolo zaujímavé, jedna z tých posledných častí. Na čo sa tešíš v roku 2023 v marketingu? Fíha, no to je ťažká otázka. Nezamýšľal som sa, na čo sa teším, ale no, budem sa tešiť, keď to prežijeme s tým, že nebudeme všetko musieť sekať, ale že niečo ostane aj tak, ako to bolo doteraz. Či mám TikTok a či ho používam? Fíha, toľko otázok ešte tu nepadlo asi nikdy. Ja som si myslel, že ani žiadne nebudú. Poďme rovno na quiz. TikTok mám, úprimne ho až tak veľmi nepoužívam. Mám 38 rokov a tým nechcem povedať, že by som bol mimo cieľovky, ale že ma to aj Instagram ma obišiel trocha, čiže nie som úplne nadšenec do toho, že pozerám do nejaké obrazovky ešte mimo toho, že celý deň pozerám do monitora. Ale keď ho niekto používa, tak to neodsudzujem. Takže niektoré z mojich 5 detí používajú TikTok. Nejaké tipy, triky, ako presvedčiť korporátnych boomer klientov na Gen Z kanály? No treba ich poslať na nejakú konferenciu, lebo sa o tom všade hovorí teraz. Čiže a asi ukázať príklady, že aj veľké slovenské značky, ako napríklad Kaufland, a keby ste chceli nájsť aj nejaké B2B, tak nájdete, používajú tieto kanály. A zároveň by som vám zdôraznil, že ani to možno, že nemala by byť vaša misia presvedčiť korporátnych klientov na Gen Z kanály. Pretože keď sa vám to nepodarí, môžete robiť zmysluplnú aktivitu v marketingu aj v iných kanáloch. A možno, že by som, najľahšie by som mal dať presvedčiť možno oddelenie HR marketingu ako pre budúcich zamestnancov.